Ahojte priatelia, vítam vás v sledovaní dnešného videa, v ktorom si v rámci spolupráce s firmou Premak vyrobíme také pekné sedenie k ohnisku, ale keďže nemám ani to ohnisko, tak si vyrobíme aj ohnisko, takže si vytvoríme celý priestor na opekanie, na grilovanie, skrátka také príjemné miesto na posedenie pri ohni, tak poďme sa pustiť do práce. Ako prvé začneme tým, že si predstavíme kompletne materiál, ktorý budem na výrobu potrebovať. Použijem betónovú dlažbu Granico, ktorú veľmi rád používam. Má rozmery na hrúbku 6 cm, na šírku 14 cm, na dĺžku 21 cm. A táto je konkrétne v odtieni antracit alebo grafit. Je to veľmi pekná farba a chcel by som použiť na stavbu ohniska, takže uvidím, či sa mi to podarí. Na lavice okolo ohniska použijem tento smrekový hranol, ktorý má rozmery 10x10 cm, na dĺžku má 2 m. Mám takéto 4 kusy, na jednu lavičku by som chcel použiť 2 kusy, takže budem robiť 2 lavičky. Takže 2 kusy pôjdu na jednu lavičku, čiže 2 lavičky by boli pre 4 osoby, takže určite budeme ten hranol skracovať. Plotovú tvárnicu Granublock, ktorú tiež veľmi rád používam. Použil som ju aj na stavbu týchto nosných stĺpov, na prístrešok pre auto. Veľmi dobre sa mi s ňou pracuje, akurát je ťažká, ale tým, že je ťažká, tak tá lavička bude aj stabilná. Ja už som robil pri jednom projekte lavičku z plotových tvárnic Granublock, ale použil som tam závitové tyče, závitové spojky, kadejaké šrouby, ale túto lavičku by som chcel spraviť bez akýchkoľvek skrutiek a závitových tyčí, takže bude to celkom zaujímavé. Tak to je všetok materiál, ktorý budem potrebovať. Tejto betónovej dlažby Granico mám nejakých 100 kusov. Mám 2, 4, 6, 8 kusov týchto plotových tvárnic Granublock. Tak poďme sa pustiť do práce. Prvú lavičku už mám čiastočne dokončenú, ešte potrebujem urobiť nejakú povrchovú úpravu, takisto aj zaoblím hrany, lebo je to teraz takto dosť nepohodlné, keď sú tie hrany ostré. Ako ste mohli vidieť, tak na oboch koncoch tých hranolov som si urobil také čapy, ktoré som zasunul do otvorov na tých plotových tvárniciach Granublock. Nechal som ich trčať nejaké 2 cm, plotová tvárnica má výšku tuším 18 cm, takže tie čapy som si spravil na dĺžku 20 cm. Lavička má
takto šírku, teda sedacia časť 124 cm. Myslím, že je to úplne v pohode pre dve osoby. Teda by som pokračoval, urobil by som si druhú lavicu, že uvidím, tak na dnes skončíme a zajtra pokračujeme. Máme tu ďalší deň, idem si urobiť tie čapy na ďalších dvoch hranoloch a potom sa pustíme do povrchovej úpravy. Na všetkých štyroch hranoloch už mám kolíky dokončené. Priznám sa, že bola to makačka, používal som pri práci iba sekerku a kladívko. A keď som tak pracoval, tak som si povedal, že tento projekt bude zaujímavý tým, že nepoužijem žiadne elektrické náradie. Čiže ako som spomínal, že si upravím hrany, chcel som to pôvodne spraviť hornou frézou, ale aj hrany si upravím sekerkou, potom to opálime. Ručne to vykefujeme a už sa teším na výsledok. Tak poďme si spraviť hrany. Takto sekerkou mi to veľmi nešlo, tak som si išiel do dielni zobrať tento starý stolársky hoblík, ktorý tam mám ako okrasu, ale mám ho naostrený a s ním to ide o mnoho lepšie. Takže idem to spraviť s týmto mojim starým okrasným stolárskym hoblíkom. Hranoly už mám spálené na uhol, bol som sa prezliecť, lebo ma čaká najšpinavšia robota z tohto projektu. Takže ideme si tieto hranoly teraz vykefovať. Mám tu takúto širokú drôtenú kefu, pomocou ktorej to ručne teraz vykefujem. Máme tu ďalší deň, povrchovú úpravu na hranoloch už mám dokončenú, to opálené a vykefované drevo sa mi veľmi páči, nikdy ma to neomrzí. Jeden ten hranol som si už aj zasunul do tých plotových tvárnic, aby som vedel, ako to bude spolu vyzerať a vyzerá to veľmi pekne. Teraz to idem všetko naložiť na auto, hranoly dám na strechu, plotové tvárnice dám do kufra.
Presunuli sme sa domov a ako ste mohli vidieť, tak lavičky už máme na komplet dokončené. Ešte potrebujeme dokončiť celý ten okolitý priestor, aby to pekne vyzeralo. Je tam kopec konárov, ktoré potrebujeme pretriediť, vyčistiť. A ja si idem dnes pripraviť ohnisko. Teda idem si ho tak začať skladať, aby som potom tam nemusel špekulovať, že túto takto. Skrátka, už to chcem mať pripravené, že prídeme na to miesto a to ohnisko už začneme hneď robiť podľa fotografií, ktoré si pripravím na základe dnešného pokusu. Tak dúfam, že sa mi niečo podarí vytvoriť. Tak ohnisko som mal za pár minút postavené, nebolo to nič zložité, som akurát si rozpočítaval, že kde ešte by som ktorú tú betónovú dlažbu uložil. Vymyslel som to takto, čiže ohnisko je v zadnej časti vyvýšené, aj to teplo sa bude potom odrážať, čo bude celkom fajn. A ešte som dorobil takýto trávnikový lem, je to vlastne kružnica s väčším priemerom a má spoločný bod s tou menšou kružnicou, čiže s tým ohniskom v zadnej časti toho ohniska. Lenže nebudem mať dosť týchto kusov a chcel by som použiť nejaké kusy aj dnu na tú výstielku toho ohniska, tak tieto, čo pôjdu na trávnikový lem, si napílim na polovicu, potom by som mal mať toho dosť. Tak išlo to takto rýchlo, ale nepoužíval som vodováhu, ozaj som to stával iba tak na sucho. Takže na ostro sa pustíme do toho zajtra alebo na pozajtra, uvidím, ako budem mať čas a už sa teším, keď si tam budeme opekať. Tak vidíme sa na mieste činu. Tak milí priatelia, jeden z ďalších projektov v rámci spolupráce s firmou Premak mám už úspešne dokončený. Ohnisko je pekné, funkčné, rovnako ako aj sedenie. Ja som výsledkom spokojný. Ten lem okolo toho ohniska som nakoniec nerobil, lebo by nám to tam zavádzalo, keď som si to tam už na mieste rozmiestnil, tak som ten lem zrušil. Radšej som dal tú prebytočnú betónovú dlažbu donútra, do ohniska. Predsa len, keď tam budete mať nejaký ten popol, aby sa vám to lepšie saďal vyberalo, aby sa vám to nemiešalo s tým štrkom. Mimochodom, použil som štrk frakcie 4.8, čo sa používa pod betónovú dlažbu. Je tam možno nejaká 10 cm vrstva, takže myslím, že to bude
úplne v poriadku. Tú betónovú dlažbu som nakoniec ani nelepil, iba to tam je poukladané, čiže ak sa za 5, za 10 rokov rozhodneme, že chceme z toho urobiť niečo iné, alebo že tam už ohnisko nechceme, tak je to jednoducho rozoberateľné. A keďže je to betónová dlažba trvácna, tak to môžem použiť na nejaký iný projekt, ktorý si vymyslíme. Ešte na záver by som vám chcel pripomenúť aj súťaž, ktorú organizuje firma Premak v rámci tohto celého projektu. Ak aj vy máte nejaký nápad a zakomponujete do toho vášho nápadu ich produkty, pošlete ich na adresu, ktorej link vám dám do popisu tohto videa. Môžete vyhrať 200 eur, myslím, že až prvý traja môžu vyhrať 300 eur, takže neváhajte, zapojte fantáziu, keď len kúpite nejaké DTčka, zo 4 kusy spravíte nejakú lavičku. Skrátka, vyskúšajte niečo vytvoriť, pošlite na link, ktorý vám dám do popisu videa a môžete vyhrať zaujímavé ceny. Takže to je z dnešného videa všetko, ja sa na vás teším na budúce a samozrejme, ak sa vám video páčilo, dajte like na toto video a už sa teším na ďalší projekt. Ahojte.